Ten výsledok hovorí za všetko. Tam Peter aj mal nejaké dobré zákroky, plus sme dali z tých nejakých šancí góly. Takže na to, že to bol prvý zápas a tých prípravných zápasov nebolo nie že menej, ale vôbec, tak výsledok hovorí za všetko, tak super. Bolo tam ale zo pár zbytočných faulov, to asi by bolo dobré do budúcna nejakou odstrániť. No, to sa nám asi prenáša z tej minulej sezóny, hlavne tie útočné fauly, ale na druhej strane som rád, že sme tie presilovky, teda tie oslabovky zvládli, čiže za tie útočné fauly tam chalani budú mať isto pokuty a však hovoríme si to stále, vyzerá to ako keby sme to ani nespomínali, takže dúfam, že to bude čo najmenej do budúcich zápasov. Tie útoky, ako sú zložené, je to už také, jak budú hrať na jeseň, alebo ešte možno chalani budú poprichádzať nejaký? Tak tam stále rátame aj s tými hokejistami, ale iba teda zopár, čo boli aj na play-off. Vždy sa snažíme aj tie tréningy robiť, teda tú zostavu robiť na tréningy tak, ako sme končili, dajme tomuto play-off a podľa nejakej šablóny a vždy sa to tam len nejako doplná, kombinuje, či striedania, alebo podľa aj chalanov, ako môžu z roboty. Spokojnosť je určite, každý zápas nás bude posúvať ďalej a šťastie sa podarilo aj mne, streliť gól, za čo som rád a verím, že to bude padať ďalej. Prvý gól, prvý rozhovor, aj to bude asi niečo stať? Tak určite chalani už mali dačo pripravené a donesem určite. Tak vedeli sme, že nebude to ľahký zápas, predsa len Nitra má mladé mužstvo, behavých chlapcov, ale ukázali sme našu kvalitu, dali sme nejaké góliky, Peťo nás podržal a ja si myslím, že zaslúžené 3 body dneska. Tie celé asi ostávajú tie najvyššie pre touto sezónou obhájiť titul. Nemáš na tieto vyhlásenia moc, ale predsa asi je to tak v hlave na tom prvom mieste? Tak je to len prvé kolo, ale tak jasné, nebudem hovoriť, že ideme, ja neviem, kde si v strede sa pohybovať, ideme pekne od zápasu k zápasu a každý zápas proste chceme vyhrať a byť čo najvyššie a mať čo najlepšiu pozíciu pred play-off.